Ahojte, vítam vás pri ďalšom mojom videu. Toto video som nazval Deň má 24 hodín, ale týždeň má 7 dní. A budem v ňom rozprávať o tom, ako si proste rozplánovať svoju prácu tak, aby ste sa hýbali, lebo niektorí ľudia chcú stíhať všetko za jeden deň, lebo rýchlo teraz všetko musím postihať. Ale nedá sa to, proste niekedy si dáte toho veľmi veľa na hlavu. A práve preto ja si rozkladám vlastne tú prácu do týždňov. Vlastne robím to väčšinou tak, že v sobotu alebo v nedeľu si sadnem a spíšem si veci, ktoré chcem stihnúť budúci týždeň. Napíšem si tam napríklad, že v e-shope chcem upraviť nejaké produkty, ďalej potrebujem poposielať nejaké balíky, potrebujem ešte napísať nejaký článok o fóliách a zároveň teraz z ďalšieho biznisu mám blog Mladí podnikatelia, tam chcem napísať nový článok, chcem natočiť nejaké nové video pre vás a chcem sa proste hýbať aj s jedným projektom, aj s druhým. Zároveň mám ešte svoje nejaké povinnosti, ktoré musím stíhať. Všetko si to teda napíšem do toho môjho to-do listu, napíšem to na pondelok a ako príde pondelok, tak idem postupne tie veci, čo splním, stihnem, vyškrtnem a idem ďalej. Čo nestihnem, posuniem na útorok. A idem zase ďalej. A zase postupne ako ide aj ten týždeň, niektoré veci mi ešte napadnú, doplním ich do zoznamu. Ale kedy sa stane, áno, prejde celý týždeň a nestihnem všetko to, čo som si naplánoval, ale posuniem to na ďalší. Ale snažím sa postihať čo najviac z toho zoznamu, aby sa mi nestávalo, že sa mi bude kopiť a kopiť ďalšie práce na tie ďalšie týždne. Čiže o tom to je, že vlastne keď vy si rozplánujete tú prácu, a máte aj viacej projektov, ktorým sa chcete venovať, predstavte si, že si to rozplánujete do tých týždňov. Rok má 52 alebo 53 týždňov a predstavte si, že spravíte každý jeden týždeň jeden malý krok. Ale po roku to nebude jeden malý krok, ale bude to 52 krokov a z tých 52 krokov si poviete, že spravil som poriadny kus roboty. A posunie vás to v každom jednom z tých projektov, z tých biznisov, vás to posunie ďalej. A vykonáte kus roboty a o tom to je. Predstavte si fakt jeden celý rok, keď sa tomu budete venovať pravidelne. To budú fakt pekné výsledky po tom, čo dosiahnete. Čiže nestačne sa fakt robiť všetko v jeden deň, rýchlo všetko postíhať, ale rozložte si tú prácu. A to je tak asi všetko k tomu. A moje meno je Patrik Kropelič a som spoluzakladateľom blogu Mladí podnikatelia. A budem točiť ďalšie takéto videá pre vás, ak sa vám páčia, tak im môžete dať like a ak chcete sledovať aj ďalšie, tak sa prihláste na odber. Zatiaľ ahojte a vidíme sa pri ďalšom videu.